Steve Jobs raz povedal: Nájdi odvahu nasledovať svoje srdce a intuíciu. Oni už ako si vedia, kým sa chceš v skutočnosti stať. A tak v dnešnej dobe milióny mladých ľudí nasleduje svoju intuíciu a vydávajú sa do neznámeho, čakajú lepší život, najmä pre seba a sú schopní preto spraviť čokoľvek. Dokonca cestovať z jedného konca zeme na druhý. A tak nejak je to aj so mnou. Necestujem z Kamčatek do Uruguaju, avšak po januári 1993 považujeme za zahraničie aj našich rodinných susedov už Českú republiku. Najskôr začnem školou, ktorú navštevujem už 5. rok. Univerzita Konštantína Filozofa v Nitre patrí medzi veľmi mladé univerzity s polstoročnou tradíciou. Program Erasmus oslavil v roku 2012 už svoje 25. výročie a za tento čas sa Nitrianska škola stala súčasťou bilaterálnych zmluv s viacerými zahraničnými univerzitami. A tak Slováci majú možnosť prezentovať svoj národ zahraničí aj cez program Erasmus. Avšak čo takí, ktorí tu študujú už od začiatku? Ako vnímajú štúdium v zahraničí? Je rozdiel medzi vzdelávacím systémom na Slovensku a v zahraničí? Zo začiatku to bolo trošku vzrušujúcejšie, ale časom sa tie rozdiely už asi stierajú a viac sme to ani nevnímajú, že cestujú do Českej republiky. Je to možno dosť subjektívne, ale mám pocit, že ten vzdelávací systém je lepší v Českej republike. Hlavne mám pocit, že je viac naklonený tomu študentovi. Stále mi to príde, keď sa rozprávam so spolužiakmi z Bratislavy napríklad, že sú viac menej od toho diania na tej univerzite dosť odrezaní. Zatiaľ, čo tu máme prakticky priamy kontakt so študentským senátom, s dekanom a s vyučujúcimi, takže naozaj tam je nejaká forma tej subjektívnej domluvy. Takže v podstate Češi nás ešte stále vnímajú ako spoločnú krajinu, vnímaš to tiež tak? Tá moja generácia ešte zažila tie spoločné nejaké české rozprávky a podobne, takže tie rozdiely sú tam fakt veľmi malé, ale v dnešnej generácii už je to občas vidieť, že sa tie cesty Slovenska a Česka trochu rozchádzajú. Hlavne menší už majú napríklad niekedy problém porozumieť rýchle slovenskej reči napríklad, ale ako vravím, moja generácia s tým naozaj problém ešte nemá. Dosť bolo študentov, politiky a starých kontextov. Ukážem vám mesto. České kráľovské mesto v srdci Moravy, ktoré vďaka dobrej polohe, starobilej univerzite, duchovným, kultúrnym a remeselným tradíciám je lákadlom pre umelcov, vzdelancov, obchodníkov a takmer 100 000 obyvateľov, ako aj študentov a turistov. V Olomouci sídli od 16. storočia aj Univerzita Palackého, ktorá je v rámci mesta aj najväčším zamestnávateľom a partnerom, keďže ročne pritiahne do mesta takmer 22 000 študentov z celého sveta. Prečo z celého? Pretože štúdium je tu zdarma, avšak kredity tak ľahko nezískajú. A tak 8 fakult ročne vyprodukuje okolo 5 000 absolventov. Aký je môj skutočný Erasmus? Najmä v znamení narratológie, teda teórii rozprávania, čo znamená, že semináre boli o 20, 30, 50, niekedy 100 stranových štúdiách. Okrem iných predmetov ešte stojí za zmienku malá zoznamka s miestnymi autormi, ako napríklad divadlom na cudky, ktoré sa vyvinulo zo študentského divadla, alebo aj radikálnym anarchistom, nedávno pochovaným Milanom Kozelkom, vďaka ktorému hostinec u muzea alias Olomoucká ponorka sa slávnou stala. Na UP sa nielen učí, no najmä sa snažia pochopiť, čo tým chcel básnik povedať, ako to chcel povedať, čo to reálne znamená a na čo je to potrebné a či je to potrebné, ako básnik pracuje s podobou slova pred 200 rokmi ako teraz. Čím viac otázok, tým lepšie. Program Erasmus je o výzvach. To je ako v reálnom živote. Jedna výzva príde, potom odíde, za ďalšou si treba pohnúť.